No my sme to mali už robiť niekedy skôr, ale časovo mi to nevychádzalo, lebo som bol v januári, som tu bol síce na Slovensku vlastne. A tentokrát ja som sem prišiel na skúšky na show, ktorú budem robiť eventuálne na jeseň. Jen počkaj zajíci. Takže sa nám to podarilo nejak skombinovať dohromady, že sa to uskutočnilo. Nemám ani šajnu. Dúfam, že to bude niečo o korčuľovaní, o tom aspoň niečo viem. A viete čo, tak to som sa na tom nerozmýšľal vôbec. Musím porozmýšľať, možno, že sa o niečo opýtam. Ale áno, ja robím rád takéto veci, no. Väčšinou to robím síce v Amerike, ale je to v podstate to isté. Akurát v inom jazyku.